Poď sa so mnou dnes pozrieť do zákulisia e-shopu. 3 najpredávanejšie produkty na Slovensku aj Česku. Na 3. mieste našich bestsellerov miestne je fľaša Memo Bottle. Je to fľaša, ktorá vyzerá ako kniha a je takáto ploská. Myslím, že je veľmi vhodná aj ako darček. Táto napríklad sa volá A6. Ešte majú A7 a A5 a takisto Memo Bottle Slim. Druhým najpredávanejším produktom je produkt, ktorý balím podľa mňa v každej druhej objednávke. Je ním práve tento nerezový blender bottle shaker. Na ňom super je termo, to znamená, že váš nápoj vám vydrží oveľa dlhšie chladný. Dostávame sa k nášmu absolútne najpredávanejšiemu produktu nášho e-shopu. Tento produkt, keď moji kolegovia chceli zalistovať do našej ponuky, tak som si klepla na čelo, že na čo. A on sa stal najpredávanejším. To je aj taký malý reminder pre vás, že počúvate občas aj kolegov. A aby ste si vedeli predstaviť, ako veľmi najpredávanejší je, tak spomedzi týchto krabíc sa nám do žiadnej nezmestil. Tieto používame bežne na balenie objednávok. Si vyslúžil samostatnú veľkosť a samostatnú krabicu. A tým produktom je táto čistiaca kefa od značky Blender Bottle. Vedenie je naozaj veľmi kvalitné, nie je to žiadny mäkký plast, ktorý by sa vám ohýňal alebo ktorý by nestačil na to vyčistiť niečo. A okrem toho, že má túto čistiacu hlavicu, tak má túto dole takúto menšiu. Toto boli bestsellery nášho e-shopu a pokiaľ vás zaujíma viacej takýchto zákulisných videí, tak nás nezabudnite sledovať.